Nevieš po anglicky a chcel by si sa angličtinu naučiť tak, že sa už nikdy nikde nestratíš? Ak áno, pozri si náš kurz Elementary, ktorý je pre úplných začiatočníkov, čiže ak nevieš vôbec nič po anglicky, je to kurz práve pre teba. Prípadne ak poznáš nejaké základné frázy, ale nevieš skonštruovať vetu, tento kurz je pre teba taktiež. V kurze sa naučíš základy anglickej vety, ako aj základné gramatické časy, ale, čo je najdôležitejšie, naučíš sa tam funkčnú slovnú zásobu a rovno budeš aj rozprávať. Tento kurz je zameraný na to, aby si čo najviac rozprával a učil sa angličtinu aktívne. V skupinke sú maximálne 3 študenti, teda budeš mať dostatok času rozprávať. Kurz bude prebiehať 2-krát týždenne po 45 minút, teda nezabere ti ani veľa času. Ako náš študent dostaneš aj prístup do študentskej lekcie, kde nájdeš databázu lekcií, je ich tam viac ako 250, a taktiež do virtuálnej triedy, kde budeš mať všetky materiály od lektora, teda kupovať si vôbec